Tento rok je 150. výročie od premiéry Bedřichovej smetanovej Vltavy. Predo mnou, tam niekde, v tom tmavom lese, je prameň Vltavy a od neho budem kopírovať tok Vltavy až po Lave. Vltavu podo mnou ešte skoro vôbec nevidno, je to len taký tenký prúžok na lúke. Pred nami je prvá obec, ktorú Vltava navštívila, a to je Kvilda. Tu sa naša Vltava zlieva s Vltavským potokom. Dívame sa na sútok studenej a teplej Vltavy. Odtiaľto až začína rieka Vltava. Tak sa nám Vltava dobre rozšírila. A toto je, pretože toto je vodná nádrž Lipno. Zdravíme výletnú lodičku. Ahoj! Nachádzame sa nad mestom Vimperk. Tu nám Vltava meandruje nádherne okolo beautiful hradu Rožmberk. A dorazili sme k perle na Hornej Vltave, k Českému Krumlovu. Toto mesto teda, ja sa ho nikdy nepresítim. Pozrite sa, leží na dvoch poloostrovoch, ktoré vytvorila rieka Vltava, a obidva historické centra sú teda brutál pekné. A sme v Českých Budějoviciach, v prvom krajskom meste na Vltave. České Budějovice šéfujú Českému kraju a varí sa tu Budvar, čo je jediné štátne pivo. Perla na Vltave. Zámek Hluboká. Naša vltavská loď práve vplávala do mesta Týn nad Vltavou. Aj vás napadlo čo mňa? A žiadne podliezanie nebude. Páčia sa mi tieto brehy, pôsobia na mňa tak poeticky. Pokušenie číslo 2. Ďalší super hrad. No a toto už bude Orlík. Tak jedna vodná nádrž nám končí takouto priehradou, ale žiadny strach, za chvíľu bude začínať druhá. To spôsob hrádza, že? Pri takomto lete ponad rieku Vltava mi normálne v ušiach znie tá Vltava od Bedřicha Smetanu. Počujete ju tiež so mnou? Ja chtěla bych mít svůj aeroplán.